Ahoj, ahoj, tak spracoval som to. Viem, trvalo to dlhšie, ako si ty myslel, ja som si myslel, ale nechal som si na tom záležať, nakoľko to je konštrukcia. Treba tam viacej veci premyslieť, nie to len tak. To, čo si posielal, tak to som samozrejme to využil, ale musel som si tam samozrejme prispôsobiť niektoré veci aj po toho, jak som to videl aj ja, aby to bolo vôbec zrealizovateľné. Poďme sa na to pozrieť. Spravil som dokopy dva návrhy. Prvý návrh je s takouto, dá sa povedať, konzervatívnejšou formou strechy, to znamená strecha do tvaru T, pričom každá končí nejakým štítom alebo nejakým sedlom. Vstup, tu je nejaké závetrie, tu sú miestnosti s názvom zádverie, tu by bol nejaký sklad, tady to by sme vošli sem, tu by sa pristala vlastne táto časť, samozrejme aj táto, tu by bol záchod, tuto kuchyňa, schody smerom dole by ostali, tu som zabudol dva schodíky, vyjdeme sem, tu sme nejakej spoločenskej miestnosti, tu by ostali by nejaké káchy, ktoré by boli napojené na jestvujúci komín a stade to, v tej vyššej časti by sme vedeli ísť hore do podkrovných priestorov. To znamená, aj pod týmto schodiskom tu ostane nejaký samozrejme priestor na využitie. Podkrovy ideme tu. Tu by bol tá kúpeľňa so sprchou. Tu by bola tá sauna a tu hore tá izba. Posteľ som dal zatiaľ rozdelené. Môže tam byť samozrejme manželská posteľ, to je jedno, ale takto to je. Aj môžu si napríklad kamaráti sem výsť, alebo čo ja neviem čo. Tu je vonkajšia terasa. V tomto návrhu som sem jacuzzi nedal nakoľko, alebo výrybu dal, nakoľko sa mi sem nezmestila. Samozrejme, takáto forma strechy je nastavená na to, že toto musí byť železobetónový strop, a toto musí byť železobetónový strop všetko, a preto je vlastne aj toto často takto spravené, aby dole nemuseli byť nejaké stĺpy. Keď toto chce zarovnať, môže byť, len toto bude sa objaviť stĺp. Možno aj takéto formy sa bude objaviť stĺp, neviem, to je vec na statika, to povie bližšie statik. Dobre, pozri sa, toto je návrh číslo 1. Návrh číslo 2 je podľa mňa taký zaujímavejší. Tu som už zvolil takú atypickú formu strechy. Vpredu je samozrejme klasické sedlo, ale vzadu je už takéto vychylené, aby som tam zväčšil priestor a samozrejme aj vytvoril dole nejaký vstup zakrytý. Poďme sa na to pozrieť. Prístavba sa táto časť. Tu by bol nejaký stĺp podopierajúci tú hornú časť strechy, závetrie tu je zádverie, sklad. Záchod som presunul smerom sem, to znamená nebude súčasťou tej peknej spoločenskej časti. Tu by bola kuchyňa, ktorá by sa samozrejme zväčšila, tým pádom, že sem presunieme záchod. Priestor pod schodiskom ostáva aj smerom dole, tu tie dva schody, čo chýbajú, hore spoločenská časť, to je vlastne to isté, tady to vyjdeme smerom hore. Podkrojí táto časť, tá istá, tu by bol záchod, čo na ten záchod dostane, takže tu by bolo strešné okno, ktoré vidíte aj vo vizualizáciách. Sprcha by musela byť tu kvôli poschodnej výške, tu napokon sauna. Tu by bol výstup na vonkajšiu terasu, tu už môže byť aj tá spomínaná výrivka. Tu ju aj vidíme, tu nejaké sedenie. Čo sa týka tej výrivky, bacha na tá výrivka môže mať bez problémov aj cez nejaké 2-4 tony. To znamená, to je niečo také, keby si tam auto dal hore na strechu, to znamená, určite tu bude musieť byť nejaký železobetónový strop, aj nejaké možno nejaké železobetónové stĺpy zosilnenie, neviem, to je otázka na statika. Statik to samozrejme bližšie potom povie, keď sa to bude realizovať a budeme robiť projekt na stavebné povolenie. Dobre, neviem, čo ešte k tomu mám povedať. Pozri sa na to, tento návrh, keď ti mám povedať pravdu, sa mi zdá byť taký zaujímavejší. Neviem, čo ešte vymyslíte. Snažil som sa zachovať čo najviac toho jadra, alebo toho, čo tam je, a
aby sme čo najmenej tam robili tú prístavbu a najviac využili ten jestvujúci stav. Dobre, pozri sa na to a daj mi vedieť, ako pokračovať, čo zmeniť, prípadne nejaké iné nápady. Ahoj.